OK ľudia, v dnešnom videu tu máme dvere, v preklade doors, a dneska sa dostaneme k dverám až 100, hej. Pokúsime sa, lebo minule sa mi to... Nie, dobre, tu nejdem. Tu idem. Kamaráti, takže ľudia, ozvem sa vám, keď už budem načítaný. No ľudia, takže sme tu na a mne tu všetci poslali friends request. A mne to cinka na mobil furt. Lebo viete, keď máte prepojené účty, tak vám to bude cinkať, jak keď nám niekto poslal. What? Bro, what are you talking about, man? Žiadosť, hej. A hlavne keď ste youtuber, tak vám všetci budú posielať žiadosti o priateľstvo. Si neviem predstaviť, hej, že ten telefon proste nám bude každú 1 milisekundu zúčať. V tejto hre som už, tak by som povedal, už profik. Lebo všetko viem v tejto hre, jak sa čo robí. Okrem dvojky dakedy, lebo na dvojku ja idem jak pirát, hej. Ešte, že tu nemáte po tých, tu nahore, neviem jak sa on volal, čo mám v baniach, do Mainz, spadne na hlavu a proste sa niečo musíte spraviť, hej. Sa musíte kývať, alebo čo to je. Máš kľúč? Hej, mal by mať. No. Jednotka je ľahšia, hej. Najľahšia by som povedal. Ja sa teším, dúfam, že vyjde aj 3, ale ešte som... Dobre, na toto sa nikdy nepozerá. Ó! Dobre, to nám zmizlo. Pane na mne... Nám otvoril cestu, nie? Jo. Stále sa orientujte podľa... Tak... Neklop. Nezapaľovač! Musel zobrať. Poľak. On nemá... Alebo podľa zemi, alebo podľa koberca sa orientujte. Alebo keď si ne... Dobre. Viete, ale ja som si to nevšimol, no. 18 dvere. Len jedenkrát ráč vyšiel. Už nikto potom... Počkej, 18 9... Čo? Dobre. Otváraj. Keď dohráme toto, tak dáme potom hru The Mainz, akože 2, pokračovanie. Len to musíme dohrať. Lebo sa nám to ináč neodomkne, hej? Teraz som sa nezorientoval. Som mal celú... Čo sa tam, dobré. Čo? Svietilo? No až teraz. Dobre. A keď mi neveríte, že som dobrý, no tak sa mi hore pozrite na tie šrúbky. Nie tie coiny, 65, ale tých 1492. Hej, a ešte som zomrel 108 krát, hej. Ja furt nie že furt, ale niekedy. Tu treba kľúče, hej. No, asi netreba. Joj! Viete, ja nenávidím, keď vás niekto vystraší. Nie, že nenávidím, ale... Joj, ani som nepočul pst, hej? Nie, tabletky mne daj! Vidíte? Ja. Polsko, čisté Polsko. Babu, je ma dneska také nešťastie proste.
Napíšte mi dole do komentárov, že či sa bojíte pavúkov alebo nie. Lebo ja sa bojím tých strašne veľkých. Ja viem. No a nebudem riskovať svoj životík. Dobre, 28, to si budeme stále pamätať a hovoriť. 29, na všetko sa musíme sústrediť. Tu bude 30. Aj tu chodil. Ja dávam proste strašne... On zomrel? Prečo zomrel? Aha, bo on išiel skoro. Kámo. Prečo mi všetko musí brať? Počkajte. Ale nepredbiehaj, kamarát. Dobre. A ide kamarát. Kamarát číslo 2. Áno, to sa stane. Vidno, že ten typek, čo je za mnou, tak je taký franký. Ja keď som bol menší, tak toto som vôbec nevedel, hej. Ale čím ste starší, tak tým to viacej. Musíte ísť čím vyšší ku tým stríňam, hej? A tie ruky, my sa takedy kvôli tomu krásne žádne. Prosím, že... Yes, vidíte, on je proste... On je nezastaviteľný. Zapala, no. Nie, to není. Toto tu mi museli dať pred 50-kou, hej? To jak na rokom proste ľudia, to nie je možné. A to sa bude dlho strihať, nie, viete čo, ja si poprosím editora, nech mi... Hneď kľúč, že by? Že by žreby? Áno, že by žreby hneď kľúč. Aké číslo? 40... 46? 48. 46, poď. Poď! Zapaľovač. Mám sviečku aj zapaľovač. Aj kľúč. Ktorý neviem, že či funguje. Ale mne sa to bude strašne zle čupieť. 48. Ešte toto, áno, to oni vám tu... Hej, ešte dvakrát väčšia pivnica. Toto mám veľmi rád na vývojorov. Ja to neviem nájsť. Keby to bola tá normálna... No čo zapaľuješ? Keby to bola normálna, tak vtedy pochopím, hej. Vieš čo, kamo? Nie, toto nie je. Ale budeš ma čakať, hej, kamo. Dobre, tu na... No! To on je taká sigma proste. To vám bude aj zo zapaľovačov berať, nie? A sme tu, kde sme prišli z výletu. Dobre. Dobre, tu. O nie, budík nemám rád. To si dáme semka. No ľudia, a ide sa na to! A mne sa bude strašne zle čupieť. A oni to presne zväčšili. Oni to zväčšovali. To bude strašne zle hrať.
Hej, to je tá nová mapa. Ó, nie, to je mega veľké toto. On sa postavil, on je v pohode. Viete, ak som sa zľakol? Čo? Daj pokoj. Vidím knihu. Asi nie. Tak, tu je jedna. Prečo sa furt postaví? On je normálny? Bude riskuje, alebo neviem čo robí. Ide sem? Do kačky. No a poď sem, kaďal ideš? Tu či ja neviem, kaďal on ide proste. On si vypil jedno nie alko, on si vypil alko. Nielenže ide hore. Nie je dobré, v pohode. O, vlastne nie, ale to bolo strašne dobre vtedy. On riskuje, on to chce typnúť. Počkaj, ti poviem, hej. Počkaj, ja si zoberiem papier. Papírus, ja to musím držať furt. Čo dobre, tu máme papier. Hej, ešte si mobil zhodím. No! Biš! Nerob! Ďakujem. Trojuholník 1. Trojuholník. Viete čo? Čo tam? Ja som zabudla. Ja som zabudla, jak sa to robilo. Počkej, čo tam píše? Ukáž mi. Aha. Keď čo podľa tých čísel, aha? Kámo, ale už dosť, prosím. Nerob. No. Takže ideme. 9. X-ko nám treba, nevieme. Potom je... Slabo píše, tak nemám rád. Prosím, prestaň. Však prestaň, kámo. No, a už je to 7. A po mne nie. Lebo nevieš rozmýšľať ty, kamoš. Furt sa postavíš 9, neviem. 4, 5, neviem. 2 knihy nám treba nájsť. Dobre, takže X-ko treba. Čo 5-ka? A potom hej. On to livo, ne? Hej, kido. A lockpick, ináč ďakujem. Aj zapalivač, ne? A ide dole ľudia. Treba nám už iba nejaké 2 knižky. Čo to nebude hore? Čo? Nie, on už tu bral ho zahora. Všetko. Nie, to rejstrak. No tak buď ideš hore, alebo budeš dole. Vidím jednu. No a choď hore, prosím. X-ko je 4. 9, 4, 4, 5. Ešte. Tu niekde učí, ale... Á, to tu nám. To je hviezda, mne to netreba. Tu je. Dobre, 0. Dobre ľudia, máme to. Dobre, máme to ľudia. Takže to je presne... A to není ten tvar, nemyslíš vážne. A či potom X-ko 4 9 4 4 5 4 treba jedno, nie? A to je 0 potom, nie? Či ja neviem. Dobre, ide hore. Neviem to ešte ponájsť niečo, či tu nie je ešte nejaká kniha. Tu už asi pochybujem, že nie je. Nedobre, nie je asi. No, neviem na to, kde je zelený papier. Dobre, ideme 9. Keď ja sa pozriem tu na takto. To tak napoknúť, že či tam ešte nejaká nesvietí. Jo, tam je! A to nebude 0. Ale niečo tam bude. Dobre, on to príde, ja to zoberiem a máme. Joj. Tak idem si to. Dobre, vejte si pod knižku. Pusti si to.
posledné 0. Dobre. Choď head. 9, 4, 4, 5, 0. Deväť. Papa. Aha. Vidíte, aký som ja profik? Keď pôjde ambush, tak mne srdce vybuší proste. Ja neznášam dvere od 50 a hore. O, pekne vyzdobené, ďakujem. Pozrite, oni to krásne. Mňa teraz bolí celý malíček. Jej, kámo, dobre to máte. Čau. Ľudia, viete čo ja nenávidím? Tie dvere od 90 a hore. Tam neviete, kedy ide rush, hej? Ja si tam vtedy vybijem srdce. A ešte, hlavne v dvere 100, to je ťažké. To nie je. Ja ten deck nezvládam moc dobré. Viem, na horory som určený. Ale nie, že idem sám na všetko, kámo. Ja som išiel s niekým, to je keby ste išli deku veľmi veľkú hororovku sám, bro. A ešte v pivnici, bro. Teraz najhoršia cesta. Kde? Von. Takže môžeme typovať. Tam by mal byť kde východne. Nie, tu sme boli. Takže tádiaľ to. Tádiaľ to nie. Tádiaľ to si pamätám. Tádiaľ. Áno, tu som vyražával. Dobre, tádiaľ to. To krásne, áno, tu si pamätáme. Ja to a to.
Neviem, čo to je na to pivo, ale okej. Ďalšie nepríjemné veci. Dobre, kľúčik máme. Ja som to už čítal, že 87. Toto si pamätám. To keď bolo 89. Bolo také nádvorie. Keď ľudia, to má už trvať jak dlho, nie? Koľko? 26 minút natáčame videa. Takže tady máme to. Dobre, teraz to všetko mení. Vtedy to bolo vľavo, teraz to zostalo vpravo. Dvere 80. Jaj, to poznám, to som nikdy nemal rád. Ja som až teraz na to prišiel. Ubralo nám to dosť veľa hápov ľudia. Že ambužne. A je to, nie. Ambuž, ja ho tak nemám rád. A teraz ide naspäť. Áno. Ešte pôjde. Nie, tak tomu už asi stačilo, no. Lebo sa nalietal. Zase! Dobre, vidím to. Jak sa tam mám dostať? Tu tak bude šachta, jo. Ľudia, ja sa tak neteším na tie dvere 80 a viac. Proste ja teraz dostávam šoky, hej. A ja nezaspím kvôli dverám 90 až 100. V 100 zomriem a máme to, nie? Lebo je to stále takto livne. Keď som stále skončil dvere, keď som skončil 50, tak to som to stále livol, hej. Keď som bol sám. No a už to tu bude. A máme tu dvere 87. No. Vonku si vydýchneme. Tak a vítajte vonku. No, mne sa tam nechce ísť. Fúha. Ľudia, počkajte, lebo tu bude 10 dverí a ja si to neviem predstaviť. Dobre.
Ľudia, máme to! Ja neverím. Ľudia, my sme prišli prvýkrát do cieľa, tam, kde máme ísť. To je toto nemožné. Dobre, ale máme aspoň skúsenosti s tými ľudia. Takže s nimi máme 106. Takže keď sa vám toto video páčilo, daj like, odber zatiaľ. Čau, čau.